Další potvrzený zápas je v marci, zase u nás v Bratislavě, tam, kde je můj teďka jakoby domov. No a možná v decembri něco bude, teďka nesmím prozrazovat, ale zatím marec, Bratislava, zapište si to. Po měsíci jsem se dozvěděl, že mám něco ze žebry, nějaké nalomené nebo něco takového, takže vznikl menší problém, no dávám to dokupy, jsem all right, už trénuju, takže dej Bůh, bude všechno v pořádku. To sú super správy a mne ešte Boris našepkal, že vybavil ti naozaj veľmi pekné svetové meno, ale že ešte nemôžeme prezradiť, takže no, sme zvedaví. Ak máte nejaké tipy, milí priatelia, kľudne nám napíšte na sociálne siete, ktoré sa určite oplatí sledovať, aby ste práve takéto informácie dostávali z prvej ruky a priamo z kuchyne. Vašek, ďakujeme ti veľmi pekne, Košice, toto je Václav Bad Boy Sivák!